Len krik, pózovanie a nedostatok rešpektu. Súčasná politika je na Slovensku v hlbokom marazme. Vyčerpáva sa v tom, kto vie hlasnejšie kričať, kto koho viac urazí, kto viac šokuje, kto je oplzlejší. Pritom moc si v ministerských kreslách užívajú aj takí, ktorých by do nich voliči nikdy neposadili. Lebo môžu, lebo v sebe nemajú dostatok hanby, naopak majú dostatok drzosti sa tam dovydierať. Zisťujeme, že tí, ktorí sa vydávajú za slušní nie sú. Akože odborníkom chýba odbornosť. Hodnotovým politikom zasa chrbtová kosť. Tí, od ktorých nič neočakávame, neprekvapujú. Prekvapujú tí, od ktorých by sme očakávali aj riešenia. Nie len pózovanie. Všetci však majú aj čosi spoločné. Chýba im vízia. Vízia, kam chceme Slovensko v časoch zásadných geopolitických zmien dostať. Ako budeme bojovať s chudobou, s infláciou a s inými ekonomickými krízami. Ako by sme prestali rozmýšľať nad tým, čo bude o 10 či 20 rokov. Namiesto budovania štátu riešime permanentnú kampaň. Namiesto dôvery pestujeme nenávisť. Namiesto odvahy hovoriť pravdu sledujeme marketingové pózy a lacné divadlo. Slovensko pritom nepotrebuje ďalších krikľuňov ani spasiteľov. Potrebuje normálnosť, kompetentnosť a elementárnu slušnosť. Potrebuje politikov, ktorí nebudú spoločnosť rozdeľovať na nepriateľské tábory len preto, aby získali pár percent navyše. A najmä potrebuje ľudí, ktorí si uvedomia, že politika nie je reality show. Že ide o budúcnosť krajiny, v ktorej budú žiť naše deti.